Dobrý deň, volám sa Veronika Funtnerová a som z Bosen Group. Momentálne sa nachádzame v Malackách v industriálnej časti na Továrenskej ulici. A dnes vám predstavím túto polyfunkčnú budovu, ktorá je jedna z posledných voľných v tejto lokalite. Táto časť budovy je prispôsobená na administratívu s možnosťou rozdelenia podľa vašich predstav. Prechádzame do druhej časti budovy, ktorá spĺňa účel skladových a výrobných priestorov. Na prvom podzemnom podlaží je tiež možnosť dobudovania administratívnych priestorov vďaka prirodzenému dennému svetlu. Celý areál budovy je oplotený, zabezpečený kamerovým a bezpečnostným systémom a nachádza sa tu až 35 parkovacích miest pre osobné vozidlá a jedno pre nákladné.